Pred týždňom sme hovorili o tom, aký administratívny postup by sme mali dodržovať pri rekonštrukcii bytu. Samostatnou kapitolou rekonštrukcie je zasklenie balkóna či lodžie, o ktorom si povieme dnes. Aký je vlastne rozdiel medzi balkónom a lodžiou? Balkón je betónová doska, ktorá vyčnieva von zo stavby domu a má z troch strán zábradlie. Lodžia je tiež betónová doska, ktorá môže byť zarovno so stavbou akoby vsunutá do domu, no môže aj vytrčať von. Bočné steny lodžie sú betónové, spredu je zábradlie. Vhodné na to zasklievanie sú predovšetkým tie lodžie, ktoré umožňujú ľuďom zvýšiť plošný štandard bytu a zároveň robia prvok, ktorý prepája interiér s exteriérom. V minulosti, teda otvorením zmenou systému, sa umožnilo importovať rôzne systémy stavebné, ktoré proste umožňujú vlastníkom bytov zaskrievať tieto čela týchto lodží a tým pádom sa zväčší plošný štandard bytu v tých bytovkách. Idete teda zaskliť lodžiu. Ako by ste mali postupovať? No, keď si kúpite byt, tak predchádzajúci majiteľ vám v dobrej viere napíše, že ste si kúpili balkón. Nie je to pravda, balkón nie je váš majetok, je to spoločný majetok. Čiže tak sa k tomu treba aj postaviť. Zase na zhromaždení niekde, alebo obehnúť si ľudí, získať súhlasy, po prípade správca, po prípade predseda, alebo rada odsúhlasí, že áno, zasklenie. Zase je otázne, aké zasklenie. Ak už máte vybavené všetky náležitosti, môžete si vybrať z dvoch možností. Prvá z nich je rámové zasklenie. Sklo sa zasadí do rámov, ktoré sa pohybujú po špeciálnej hmote. Druhým typom sú bezrámové zasklenia. Sú špeciálne upravené, takže ich môžete celkom otvoriť. Buď fungujú na rovnakom princípe ako okná, alebo si istú časť tabul najskôr posuniete a až potom roztvoríte. Tých systémov je niekoľko a je ťažko posúdiť, či ten alebo ten systém je dôležitý. Tým, že vlastne tie prvky nie sú veľmi ťažké a nezaťažujú konštrukciu, tak si to môžu ľudia iba na ohlášku spraviť. Treba si však uvedomiť, že zasklením lodžie zasahujete do celkového vzhľadu bytovky. Jednotlivé bytovky často pôsobia nesúrodo a kvôli použitiu rôznych materiálov lodžie kazia celkový dojem stavebného projektu. Panelové bytové domy, ktoré sú postavené v minulosti, majú istú kompozíciu fasád a tieto prvky pôsobia v mnohých prípadoch skôr rušivo. Bolo by dobre, ak by sa majitelia tých jednotlivých bytov vedeli dohodnúť a vždycky jeden systém použiť, uplatniť aspoň v jedných sekciách, alebo takto, aby to nebolo riešené individuálne, ako podľa potreby toho, ktorého vlastníka bytu. Viem si predstaviť, že je to nesmierne ťažké zorganizovať takúto akciu, ale v prospech veci by to rozhodne bolo. Čiže mal by sa vždy vypracovať taký škicovitý alebo aspoň schematický náčrt fasády s označením tých prvkov, ktoré budú ako v celkovom pôsobení architektonického výrazu toho domu pôsobiť. Ideálnym prípadom by teda bolo, keby sa obyvatelia všetkých bytov dohodli na rovnakom dizajne zasklievania. Žiaľ, táto situácia v dnešnej dobe nie je reálna. Určitým pozitívom zasklievania lodžie však je, že v závislosti od rôznych podmienok ušetríte 15 až 40 % spotreby tepla v najbližšej miestnosti. Pokiaľ nemáte zateplenú celú bytovku, je dobré ošetriť týmto spôsobom aspoň vlastnú lodžiu, čím sa šetrenie zefektívni.